Do kultúrneho centra v Bojniciach priniesli posledný februárový piatok popoludní tortu. Vlastne tri. Jedna v tvare šesky, druhá v tvare peťky a tretia nuly. Zoradené vedľa seba tvorili číslicu 650. Presne toľko rokov totiž uplynulo od udelenia mestských privilégií Bojniciam kráľom Ľudovitom I. Veľkým z Anžu. Toto významné výročie je dôvodom na oslavy, ktoré Bojničania odštartovali výstavou a slávnostným galaprogramom. Stopy času v Bojniciach. Pod týmto názvom sa nesie výstava dvoch stoviek prevažne čierno-bielých fotografií, ktorou sa prezentuje klub priateľov histórie Bojnic. Je jedinečná tým, že pochádza výlučne z domácich archívov Bojničanov. Sú to veci, ktoré ľudia doma opatrujú. Majú k ním určite nejaký srdcový vzťah, majú na nich svojich rodinných príslušníkov, prípadne udalosti, ktoré sú ich srdcu blízke. No a preto sa tešíme, že s týmito svojimi pokladmi sa dnes môžu aj prezentovať úprave na tejto výstave. Fotografie zachytávajú bežných obyvateľov kúpeľného mesta prakticky od polovice 19. storočia, kedy fotografia vznikla až po 80. roky minulého storočia. Toto sú konkrétne stopy, ktoré jednotlivé udalosti, jednotliví ľudia, ktorí v tomto meste žili, prípadne nejaké niečo, čo sa tu v tomto meste udialo, zanechali na tvári tohto mesta. Aj preto na vystavených fotografiách nehrá dominantnú úlohu Bojnický zámok, ale ľudia, ktorí pod ním žili, žijú a robia Bojnice Bojnicami. Návštevník výstavy sa môže očami poprechádzať uličkami, ktoré dnes už nie sú. Uzrieť udalosti, o ktorých iba počul, stať sa na chvíľu súčasťou histórie Bojnic. A súčasní Bojničania, tí na nich môžu nájsť svojich blízkych a niektorí i sami seba. Niektoré tie fotografie ja som aj poskytla. A na mnohých sa fakt som sa našla, najmä tie zo škôl, ktoré som ja ako nedala. Tak je to taký, proste ja som od mlady veľmi tak za túto históriu. Je to moja taká srdcovka, hovorím, ja som veľmi rada, že sa vôbec tento klub a že takéto niečo sa tu v Bojniciach ako zahájilo alebo začalo robiť. No čo mi to pripomína? Staré časy, ako to bolo. Bojnice boli vlastne také chudobné. Mnoho ľudí tu bolo, murárov, tesárov, roľníkov. A napriek tomu som prekvapená, že v tých biedných podmienkach vyrastali mnohí veľmi múdri, vzdelaní ľudia. Každá jedna fotografia na výstave je cenná, pretože nesie v sebe malý príbeh chvíle, kedy vznikala. Takov je napríklad i pohľad na pranier na námestí, ktorý je už minulosťou, či moment z pohrebu grófa Palfiho z roku 1908. A to sú veci, ktoré dnes už treba s mladým nič nehovoria, ale starí si tieto veci možno spomenú, prípadne spoznajú to, čo v tomto meste kedysi bolo, čo dnes už neexistuje. Našiel som tu, že je zaujímavé tí ľudia, ktorí sú Bojničania, rodáci, ktorí mi ukazovali napríklad, že keď mali 4 roky. Fotografie sú vystavené vo vestibule kultúrneho centra a budú tam až do 24. marca. My sme nakrúcali v čase vernisáže výstavy, kedy si ich prišli pozrieť prevažne starší ľudia, mnohí členovia klubu priateľov histórie Bojnic. Kým oni živo diskutovali o momentoch zachytených na fotografickom papieri, vo veľkej sále mladá generácia doľaďovala slávnostný galaprogram nazvaný Prechádzka časom. Vlastne prelína sa to minulosť so súčasnosťou, aby sme teda aj tej mladej generácii odkryli teda, čo bolo v minulosti, akými zmenami tie Bojnice za tých 650 rokov prešli. Skôr ako dostali na javisku priestor účinkujúci, prihovoril sa Bojničanom primátor mesta František Tam a pozvaní hostia. Podpredseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Richard Takáč priniesol ako dar chlieb s číslom 650. Združenie miest a obcí Hornej Nitry udelilo mestu Bojnice pri príležitosti významného výročia pamätný list. A potom prišlo na scénu dievča v nočnej košeli s tajomnou listinou, unavené si lahlo do veľkej postele s ešte väčšou perinou a snívalo sen o Bojniciach. Ako by som bola v nejakom sne. Po dlhej ceste som unavená a je hlboká noc. Ale čo je toto za zvláštnu listinu? Dievča prechádzalo časom a stará zem jej odkrývala dávnu históriu ukrytú vo vežiach zámku i v uliciach a domoch mesta, ale i jeho súčasnosť a budúcnosť. Tu v sebe nosí mladá generácia, na ktorej talente bola postavená dramaturgia celého večera. Lauda te Deum, omnes populi, lauda.
Publiku sa postupne predstavili skupina historického šermu Bojník, spevácky zbor Svätého Martina, žiaci základnej umeleckej školy a základnej školy Maguranka junior, tanečná skupina Mimikry, Skyacrom a Breakfans pri Centre voľného času junior. Program obohatili i seniori vystúpením speváckej skupiny Lipa. Čaká nová trieda, do školy sa teším, teším, už ma to načá. Naučím sa čítať, písať, už na pašku mám. Do školy sa teším, hora, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť, všetko zrám. V závere programu sa dievča spiace na pódiu zobudilo a ocitlo sa medzi ľuďmi, ktorí boli súčasťou jej sna. Na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou, sme tu my a naše mesto. Nech tu stráži milencov, od holubov a štekot psov, každý kráča vlastnou cestou, sme tu my a naše mesto. Po slávnostnom gala programe prišla na rad i v úvode spomínaná torta, ale o 650. výročí udelenia mestských práv Bojniciam ešte budeme počuť. Už dnes pracovníci mesta pripravujú ďalšie podujatia, ktoré sa budú niesť v znamení tohto výročia. V pondelkovom regióne si môžete pozrieť reprízu dokumentu o muzejnej knižnici Slovenského národného múzea, Múzea Bojnice, ktorej knižný fond tvorí predovšetkým literatúra o umení. Dovidenia!